príde? Kto na to príde, čo teraz príde? Prečo je to tak, ha? Výborné, priatelia, teraz potrebujeme skutočne vašu pomoc. Aby sme mohli pokračovať ďalej, potrebujeme od vás jednu malú maličkosť. Môže byť, spravíte to pre nás? Výborné, keď sa pozrie na ten stánok, ktorý je vzadu, kde stojí zvukár, potrebujeme od podia až po stánok úplne prázdny koridor. Potrebujeme, aby ste sa tuto rozdielili na polovicu. Táto polovica vyšla tam a táto polovica vyšla zase na druhú stranu. Potrebujeme naozaj pol... 5-metrový koridor. 5 metrov. Má to tak zhruba 5 metrov ten stánok, čo poviete? OK, pre tých, čo vedia, čo je to Wall of Death, kto vie, čo je to Wall of Death? Tam je taký malý, veľký žilinský Wall of Death. Ono nikdy. Toto je akcia, na ktorú chodí v Žiline najviac ľudí. Preto si dáme historicky prvý veľký žilinský Wall of Death. A vy budete pri tom. Vy budete tí, ktorí ten Wall of Death udolia. OK! Ešte, priateľ, táto strana ešte viacej doľava. Doprava z vašej strany, doprava. A potrebujeme to až úplne dozadu. A potrebujeme vidieť Romana Slavika, nášho zvukára, ktorý s nami nahrával 6 albumov. Aby som videl do očí, či sa tam nefláka. Ešte, dobre. Tuto v strede to je výborné. Ešte potrebujeme naozaj tam vzadu, pri mixpulte, aby ste išli ešte viacej na kraje. Lebo potom to nebude ono, musíte byť úplne na kraj. Musíte ísť úplne na kraj, aby to malo gule. Ešte vzadu. Už to je lepšie, ale ešte to dáte. Tuto je to už úplne výborné v strede. Tuto priatelia vedia presne, o čo ide. Tento kotol vie, o čo teraz príde. Ešte vzadu. Priatelia, naozaj potrebujeme ešte meter každý vzadu. Výborné. OK, postup je následovný. Začneme hrať pesničku, prečo je to tak? Keď odstartujeme, že raz, dva, tri, teraz. Všetci do seba, OK? Musíte počkať, keď sa povie raz, dva, tri, teraz, nie skôr. A potom, čo najrychlejšie. Ešte nie. Thank you.
všetko je fajn. Všetko je fajn, už očaj.